Citrón, prosím. Kofola Citrus. Láska s novou šťavou. Pravú zábavu zažijete len s pravými priateľmi a pravým Fernetom Štok Citrus. Bavte sa s originálom. Fernet Štok Citrus. Prichádza kubánska legenda Ibrahim Ferrer, členovia presláveného súboru Buena Vista Social Club a ich veľkolepá show v Inchebe 3. októbra o 20. Vstupenky v predaji u doktora Horáka na Medenej, v BIS na Klobučníckej ulici v Bratislave, v sieti Kenvelo a Ticket Portal. Žil životom starého mládenca, až kým sa neobjavila ona. Vy ste tu? Prišla som si vás vypočuť. Tuším, si našiel spriaznenú dušu. Anthony Hopkins ako muž, ktorý našiel lásku. Súhlasil som, že pomôžem získať britské občianstvo. Vaše manželstvo bude formálne? Aby v zápäti pocítil, ako bolí jej strata. Krajina tieňov, v stredu o 22:05 na Markíze.